Na juhu Slovenska sa hranica nikdy nespráva ako čiara z učebnice, je to skôr šev. Niekde pevne zošitý, inde roztrapkaný, miestami znovu prešitý hrubou niťou dejín. V jednej dedine sa ráno zdraví po slovensky. Na trhu sa zjednáva po maďarsky a večer sa v krčme nad jedným stolom miešajú oba jazyky, tak prirodzene ako sa mieša dym z cigariet s parou z horúcej polievky a potom príde štát, príde úrad, príde pečiatka a zrazu sa z tejto každodennej zmesi stane problém, ktorý treba pomenovať, zmerať, zaradiť do kolónky. Juraj Zvara sa narodil v roku 1924 do sveta, kde mapa nebola len obrázok, ale príkaz. Generácia jeho rodičov si pamätala, že ešte nedávno sa tu všetko volalo inak, že železničné stanice mali dvojjazyčné nápisy a že úradný jazyk sa menil podľa toho, kto práve držal moc. Po roku 1918 sa zrodilo Československo a s ním aj nový slovník. Štátotvornosť, menšiny, lojalita, revizionizmus. V 20. rokoch to boli slová z novín a z prejavov. V 30. rokoch sa začali tlačiť do života obyčajných ľudí a dieťa, ktoré vyrastá v takomto prostredí, sa učí čítať nielen písmená, ale aj nálady, kedy je bezpečné hovoriť nahlas, kedy je lepšie mlčať, kedy sa oplatí povedať my a kedy radšej ja. O Zvarovom detstve sa dá uvažovať ako o školení v citlivosti na hranice, nie tie na mape, ale tie neviditeľné. Hranica medzi tým, čo sa povie doma a tým, čo sa povie v škole. Hranica medzi tým, čo sa považuje za normálne v susedstve a tým, čo už úrad označí za podozrivé. V rodinách na juhu Slovenska sa často dedili dve veci. Pôda a pamäť. Pôda mala parcely, pamäť mala príbehy. Príbehy o tom, kto tu bol skôr, kto komu čo vzal, kto koho kedy presťahoval, kto koho kedy preložil do inej národnosti len tým, že zmenil názov obce alebo jazyk v škole. Keď Juraj Zvara chodil do školy, školská trieda bola malý štát, tabula, krieda, portréty, učebnice a v učebniciach sa dejiny nepísali len preto, aby sa deti niečo naučili. Písali sa preto, aby si zvykli na to, že existuje správny výklad, správna postupnosť udalostí, správne pomenovanie hrdinov a vinníkov. V prostredí, kde sa stretávali Slováci a Maďari, to bolo ešte ostrejšie, lebo dejiny tu neboli neutrálne, boli osobné. Keď sa povie Trianon, niekto v tom počuje spravodlivosť, niekto krivdu. Keď sa povie revizionizmus, niekto v tom vidí hrozbu, niekto nádej. A mladý človek, ktorý má sklon k presnosti, k textu, k argumentu, si začne všímať, ako sa tie isté udalosti dajú rozprávať dvoma jazykmi a dvoma tónmi. Rok 1938 prišiel ako studený vietor, ktorý zrazu otvorí všetky dvere naraz. Mníchov, rozpad Prvej republiky, viedenská arbitráž. Južné územia Slovenska pripadli Maďarsku a s nimi aj tisíce ľudí, ktorí sa zo dňa na deň ocitli v inom štáte bez toho, aby sa pohli z miesta, mapa sa pohla za nich. A to je skúsenosť, ktorá sa vrie do pamäti hlbšie než akákoľvek školská poučka. Že štát nie je len abstrakcia, ale sila, ktorá vie zmeniť jazyk na úrade, uniformu policajta, názov školy a tým aj budúcnosť dieťaťa. V takýchto rokoch sa dospieva rýchlo, nie preto, že by mladí chceli, ale preto, že okolnosti ich tlačia. Vojnové roky priniesli mobilizáciu, propagandu, strach aj príležitosti. Pre niekoho to znamenalo kariéru v novom režime, pre iného útek do vnútorného exilu, pre ďalšieho tiché prispôsobenie sa a pre mladého Juraja Zvaru to znamenalo, že národnostná otázka prestala byť témou z novín a stala sa každodennou realitou. Kto má aké práva, kto môže študovať, kto je považovaný za spoľahlivého, kto je cudzí, aj keď sa narodil o 2 ulice ďalej. Ak sa v takomto prostredí v niekom rodí historik, nerodí sa v knižnici s vôňou starého papiera, ale v teréne, v rozhovoroch, v pozorovaní. Historik tu nie je romantický zberateľ príbehov, ale človek, ktorý cíti, že bez poriadku v minulosti nebude poriadok ani v prítomnosti, lenže poriadok v minulosti je nebezpečná vec, lebo kto ho určuje, ten určuje aj to, kto má nárok na priestor, kto je doma, kto je hosť, kto je menšina a čo to vlastne znamená. Vojna mení aj jazyk. Slova sa stávajú zbraňami. Národná jednota môže znamenať solidaritu, ale aj vylučovanie. Bezpečnosť môže znamenať ochranu, ale aj represiu. A keď sa mladý človek učí pracovať so slovami, učí sa zároveň, že slovo nie je len význam, ale aj následok. Jedna veta môže niekomu otvoriť dvere na školu. Iná veta môže niekoho poslať na výsluch. V takomto prostredí sa rodí zvláštny typ odborníka. Nie aktivista, nie tribún, ale človek, ktorý vie hovoriť tak, aby ho počuli aj tí hore, aj tí dole. Aby ho neodmietli ako nepriateľa, ale aby ho zároveň brali vážne ako niekoho, kto rozumie terénu.
Juraj Zvara dospieval v čase, keď sa staré poriadky lámali a nové ešte neboli stabilné. Slovenský štát, vojnová realita, tlak nacistického Nemecka a popri tom všade prítomná otázka. Čo bude po vojne? Ľudia si to šepkali v kuchyniach, v dielňach, na staniciach. Po vojne sa bude účtovať. Po vojne sa budú prepisovať hranice. Po vojne sa budú prepisovať aj životopisy a mladý človek, ktorý chce študovať, ktorý chce pracovať s dejinami, musí už vopred tušiť, že jeho budúcnosť bude závisieť od toho, ako sa bude vedieť pohybovať v meniacom sa slovníku. Predstavme si atmosféru tých rokov bez veľkých gest. Skôr cez drobnosti, zima, keď sa kúri menej, lebo uhlie je drahé a nedostatkové. Papier, ktorý sa šetrí, pretože všetko ide na vojnu. Noviny, ktoré sú plné správ z frontu a plné fráz, ktoré majú zakryť únavu. V takomto svete sa štúdium stáva únikom aj disciplínou. Kto číta, ten má aspoň na chvíľu pocit, že svet má logiku, ale potom vyjde von a zistí, že logika je len jedna z možností. Druhá možnosť je sila. Zvara ako budúci historik a politik nevyrástol v sterilnom laboratóriu ideí. Vyrástol v priestore, kde sa identita merala podľa jazyka, priezviska, školy, niekedy aj podľa toho, do ktorého kostola človek chodí a na ktorom cintoríne má predkov. A práve tu sa rodí jeho celoživotná téma. Maďarská menšina na Slovensku, nie ako exotická kapitola, ale ako živá rana aj živý most. Menšina je totiž vždy dvojitá skúsenosť. Pre väčšinu je to test štátu. Dokáže byť spravodlivý a sebavedomý zároveň? Pre menšinu je to test prežitia. Dokáže si zachovať jazyk a dôstojnosť bez toho, aby bola označená za hrozbu? Keď sa blížil koniec vojny, krajina bola unavená, front sa valil, režimy sa rútili, ľudia sa snažili prežiť a zároveň si pripraviť miesto v tom, čo príde. Rok 1944 a 1945 v strednej Európe nie sú len dátumy oslobodenia. Sú to mesiace chaosu, presunov, strachu, ale aj nádeje, že sa konečne skončí obdobie, keď sa o ľuďoch rozhoduje bez nich. Lenže práve vtedy sa často rozhoduje najtvrdšie, lebo keď sa láme moc, láme sa aj trpezlivosť. Pre mladého Zvaru znamenal koniec vojny vstup do sveta, kde sa bude o menšinách hovoriť inak než predtým. Pred vojnou to bola otázka štátnej integrácie a medzinárodných zmluv. Po vojne sa z toho stáva otázka viny a trestu, otázka kolektívnej zodpovednosti, otázka bezpečnosti a to je zásadný posun. Lebo ak sa menšina začne vnímať ako potenciálny piaty stĺp, ako riziko, potom sa aj odborník na menšinu ocitá v zvláštnej pozícii. Jeho práca môže byť chápaná ako služba štátu, ale aj ako služba pravde. A tieto dve veci sa nevždy prekrývajú. Zvara vstupuje do dospelosti v okamihu, keď sa bude nanovo definovať, kto je občan a kto je podozrivý. Povojnové Československo bude riešiť nemeckú otázku radikálne, vysídlením. Maďarská otázka bude komplikovanejšia, lebo Maďari na Slovensku nie sú okupanti v jednoduchom zmysle slova. Sú to často ľudia, ktorí tu žijú celé generácie a predsa sa na nich bude pozerať cez optiku rokov 1938-1945, cez optiku arbitráže, okupácie území, cez optiku lojality k Budapešti. Do toho prichádzajú Benešove dekréty, výmeny obyvateľstva, reslovakizácia, slová, ktoré znejú technicky, ale v praxi znamenajú rozbité rodiny, zmenené mená, stratené majetky, presuny cez hranice, ktoré sa znovu posúvajú. A tu sa objavuje motív, ktorý bude Zvaru sprevádzať celý život. Mapa a hranica. Nie ako romantika kartografie, ale ako mechanizmus moci. Hranica sa posunie a zrazu sa mení všetko. Školské osnovy, úradné formuláre, jazyk na pečiatkách, aj to, kto má právo cítiť sa doma. Mapa sa tvári objektívne, ale je to politický dokument a historik, ktorý sa jej dotkne, sa dotýka politiky. V rokoch 1924 až 1945 sa v Zvarovi formuje dvojitá optika. Na jednej strane presnosť, potreba opierať sa o pramene, o dokumenty, o kontinuitu. Na druhej strane cit, pretože pramene nie sú nevinné, že archívy sú tiež hranice. Niečo sa uchová, niečo sa stratí, niečo sa zámerne neotvorí a že aj keď historik nájde pravdu v papieroch, ešte stále musí žiť v spoločnosti, ktorá si vyberá, ktorú pravdu chce počuť. Predstavme si mladého muža v polovici 40. rokov. Nie je to filmový hrdina s jasným osudom. Je to človek, ktorý sa pozerá na krajinu a vidí, ako sa mení. Vidí návraty vojakov. Vidí prázdne miesta po tých, ktorí sa nevrátili. Vidí, ako sa v reči ľudí objavujú nové slová. Ľudový, národný, očisťa, kolaborant. Vidí, ako sa staré autority diskreditujú a nové sa ešte len rodia a cíti, že kto chce v takomto svete niečo presadiť, musí vedieť hovoriť jazykom doby. Lenže jazyk doby je zradný. Dnes je správne povedať demokracia. Zajtra ľudová demokracia, pozajtra socializmus. Dnes je nepriateľom fašizmus,
zajtra buržoázia, pozajtra nacionalizmus a menšinová otázka sa v tomto slovníku presúva ako figurka na šachovnici. Raz je to dôkaz spravodlivosti štátu, inokedy dôkaz jeho slabostí. Raz je to téma, ktorú treba riešiť humanisticky, inokedy rázne. A mladý odborník, ktorý chce prežiť a zároveň niečo ovplyvniť, sa učí formulovať tak, aby jeho texty prešli, aby sa dali čítať ako odborné, ale aj ako lojálne. Zvara sa v tomto období ešte len formuje, ale už tu sa dá vycítiť budúci paradox jeho života. Ak chceš hovoriť o menšine v štáte, ktorý sa bojí o svoju integritu, musíš menšinu opísať tak, aby to neznelo ako obžaloba štátu. Ak chceš byť vypočutý, musíš sa tváriť, že hovoríš v záujme štátu a pritom, ak máš aspoň kúsok empatie, vidíš aj ľudskú stránku. Že za štatistikami sú rodiny, školy, kostoly, spolky, jazyk, ktorý sa učí pri stole, nie v parlamente. V rokoch vojny a tesne po nej sa na juhu Slovenska mení aj každodenná geografia. Niektoré obce majú zrazu iné názvy, iné úrady, iné školské pečiatky. Ľudia si odkladajú staré dokumenty, lebo nikdy nevieš, kedy sa budú hodiť. Rodné listy, vysvedčenia, potvrdenia o občianstve, papier sa stáva talizmanom a historik, ktorý neskôr bude pracovať s archívmi, vie, že tieto papiere nie sú len administratíva, sú to dôkazy existencie, dôkazy príslušnosti, dôkazy, ktoré môžu rozhodnúť, že či človek zostane alebo pôjde. Keď sa v roku 1945 vojna skončí, prichádza eufória aj tvrdosť. Oslobodenie nie je len radosť. Je to aj začiatok nového poriadku. A nový poriadok potrebuje kategórie, potrebuje pomenovať, kto je náš a kto cudzí, potrebuje určiť, kto má právo na majetok, kto na školu, kto na návrat. V tejto atmosfére sa menšinová otázka mení na štátnu agendu s bezpečnostným podtónom a práve tu sa otvára priestor pre ľudí ako Zvara. Pre tých, ktorí vedia pracovať s dejinami tak, aby slúžili ako argumenty v politických rozhodnutiach, ale ešte stále sme v období, keď sa jeho osobná dráha len rozbieha. Dôležité je pochopiť, čo si nesie z detstva a mladosti. Nesie si skúsenosť, že hranice sa hýbu. Nesie si skúsenosť, že jazyk môže byť výhoda aj stigma. Nesie si skúsenosť, že dejiny nie sú len minulosť, ale munícia. A nesie si aj niečo, čo sa nedá ľahko zmerať. Schopnosť vnímať, že v jednom priestore môžu existovať dve pamäti naraz. Slovenská a maďarská. A že ak sa jedna z nich úplne potlačí, nevznikne pokoj, ale ticho pred ďalším konfliktom v školách a v intelektuálnom prostredí, do ktorého sa mladý Zvara postupne dostáva, sa po vojne začína veľké prepisovanie. Prepisujú sa učebnice, prepisujú sa interpretácie, prepisujú sa aj kariéry. Ľudia, ktorí boli včera na okraji, sú dnes v strede. Ľudia, ktorí boli včera v strede, sú dnes podozriví. A historik je v takomto svete zvláštny tvor. Potrebuje kontinuitu, ale žije v diskontinuite. Potrebuje stabilné pojmy, ale pojmy sa menia. Potrebuje archívy, ale archívy sa triedia podľa nových kritérií. Zvara sa učí, že ak chce hovoriť o slovensko-maďarských vzťahoch, musí poznať nielen dejiny, ale aj psychológiu, musí vedieť, čo znie ako provokácia. Musí vedieť, čo znie ako ospravedlnenie, musí vedieť, čo znie ako správna štátna reč a zároveň musí vedieť, že prílišná štátna reč môže zabiť odbornú dôveryhodnosť. Je to balansovanie na hrane, ktorá je tenká ako papier v archíve. A potom je tu ešte jedna vec. Generácia narodená v roku 1924 je generácia, ktorej mladosť zhltla vojna. Keď iní v 20 rokoch cestujú, študujú, zakladajú rodiny, táto generácia rieši mobilizácie, režimy, prežitie, to zanecha stopu. Vytvorí to typ človeka, ktorý si váži stabilitu, aj keď je vykúpená kompromisom, ktorý sa bojí chaosu, aj keď chaos niekedy prináša slobodu a ktorý môže byť neskôr ochotný prijať rámec moci, ak mu dá možnosť pracovať, písať, pôsobiť. Keď sa pozrieme na Zvaru cez tento raný úsek života, vidíme, že jeho budúca rola odborníka na maďarskú menšinu nevzniká z ničoho. Vzniká z prostredia, kde menšina nie je abstraktný pojem, ale sused, z prostredia, kde sa štátna politika dotýka kuchynského stola. Z prostredia, kde sa hranica dá cítiť v reči, v školských zošitoch, v nápisoch na stanici. A z prostredia, kde sa dejiny používajú ako argument v prítomnosti. V roku 1945 má Juraj Zvara 21 rokov, vek, keď sa človek zvyčajne rozhoduje, kým bude. Lenže v strednej Európe roku 1945 sa človek nerozhoduje v pokoji, rozhoduje sa v prúde. A prúd je silný. Na jednej strane je tu túžba po obnove, po spravodlivosti, potom aby sa už nikdy neopakoval rozpad štátu a okupácia. Na druhej strane je tu pokušenie riešiť zložité veci jednoducho, kolektívne, administratívne, tvrdou rukou. Menšinová otázka sa v tejto chvíli javí ako niečo, čo treba upratať.
A kto vie o nej hovoriť jazykom štátu, ten sa stáva užitočný. Zvára si z mladosti odnáša aj schopnosť čítať mapu ako príbeh. Mapa nie je len geografia, je to politika v farbách. Keď sa zmení farba územia, zmení sa aj tón života. A hranica nie je len čiara, je to filter. Cez ňu prechádzajú ľudia, tovary, knihy, myšlienky, ale aj podozrenia. V jeho budúcom živote sa bude stále vracať táto skúsenosť. Že štát sa najviac prejavuje tam, kde sa bojí, a že sa často bojí práve na hraniciach. Aj keď sú to hranice vnútri vlastného obyvateľstva, v týchto rokoch sa formuje aj jeho vzťah k autorite, nie ako slepá poslušnosť, skôr ako pragmatické pochopenie, že bez autority sa v strednej Európe ľahko rozpadne všetko, ale zároveň aj ako poznanie, že autorita môže byť krutá a krátkozraká. Historik v ňom chce pomenovať veci presne, politik v ňom, ktorý sa ešte len rodí, cíti, že presnosť môže byť nebezpečná a tak sa učí umeniu formulácie, umeniu, ktoré bude neskôr jeho silou a jeho bremenom. Keď sa skončí vojna, ľudia sa obzerajú po nových istotách. Jednou z nich je viera, že dejiny sa dajú napraviť, že sa dá vrátiť k spravodlivému usporiadaniu, že sa dá zabezpečiť, aby menšiny boli lojálne, aby hranice boli pevné, aby sa už neopakoval rok 1938, lenže dejiny sa nedajú napraviť ako rozbitý stroj. Dajú sa len znovu rozprávať, a kto ich rozpráva, ten drží v rukách moc nad pamäťou. Juraj Zvára vstupuje do povojnového sveta s týmto vedomím. Aj keď ešte nie je vyjadrené v knihách a štúdiách, je to skôr intuícia človeka, ktorý videl, ako sa mení štát a ako sa mení život bez toho, aby sa zmenili domy a polia. Vidí, že hranica môže byť ďaleko, ale jej tieň dopadá aj na školský dvor. Vidí, že menšina môže byť lojálna, ale aj tak môže byť podozrivá. Vidí, že dejiny môžu byť presné, ale aj tak môžu byť použité ako kladivo. A tak sa končí jeho formujúce obdobie. Nie pokojne, ale v napätí. V napätí medzi dvoma jazykmi, medzi dvoma pamäťami, medzi dvoma interpretáciami toho istého priestoru, v napätí medzi túžbou po presnosti a potrebou prežiť v systéme, ktorý presnosť často trestá, v napätí medzi mapou, ktorá sa tvári definitívne, a hranicou, ktorá sa v skutočnosti hýbe podľa toho, kto práve píše dejiny. Rok 1945 neprichádza ako čistý list papiera, skôr ako papier, ktorý už niekto pokrčil, namočil, vysušil pri peci a teraz naň treba znovu písať úradné rozhodnutia. V mestách visia nové nápisy. Na staniciach sa menia pečiatky. V kanceláriách sa prepisujú zoznamy. Vzduch je plný prachu z rozbitých ciest a dymu z provizorných ohnízk. Ľudia sa vracajú domov s batohmi, ktoré sú ľahké, lebo ťažké veci sa v tejto vojne nenosili. Tie sa strácali. A popri tom sa rodí štátna potreba urobiť poriadok rýchlo. Tvrdšie, než by si mnohí želali. Na juhu Slovenska je to poriadok, ktorý sa nedá urobiť len metlou. Tu sa poriadok robí aj jazykom. Kto je kto? Kto kam patrí? Kto je spoľahlivý? Kto je nepriateľský? Kto je národne uvedomelý? A kto je maďarský element? Slová, ktoré sa v bežnej reči možno vyslovujú potichu, sa v úradnej reči píšu veľkými písmenami a keď sa raz napíšu, začnú žiť vlastným životom. Juraj Zvára má 21? Vek, keď sa človek ešte len učí, ako vyzerá jeho vlastný hlas. Lenže v povojnovom Československu sa hlas človeka meria aj podľa toho, či znie ako hlas štátu, a štát po vojne znie inak než pred ňou. Je nervózny, je zranený. Je presvedčený, že ak sa teraz neurobí očista, všetko sa zopakuje. Rok 1938 je v pamäti ako rana, ktorá sa stále otvára. Viedenská arbitráž, odtrhnutie území, pocit poníženia a potom vojna, slovenský štát, nemecký tieň, front, partizáni, represie. Keď sa to skončí, prichádza túžba po spravodlivosti, ale spravodlivosť v takomto čase často vyzerá ako administratíva. Na stole ležia formuláre, v nich kolónky, národnosť, materinský jazyk, štátna príslušnosť, miesto pobytu a potom rozhodnutie, ktoré môže zmeniť život. Občianstvo priznané alebo odňaté, právo na majetok alebo konfiškácia, právo na školu alebo zákaz, právo zostať alebo presídlenie. Maďarská menšina sa po roku 1945 ocitá v zvláštnej polohe. Nie je to nemecká otázka, ktorá sa rieši masovým vysídlením a medzinárodným súhlasom víťazných mocností. Maďarská otázka je komplikovanejšia, lebo Maďari na Slovensku sú často starousadlíci. Ľudia s koreňmi hlbšími než hranice z rokov 1918 či 1938 a predsa sa na nich po vojne pozerá cez optiku kolektívnej viny za roky, keď sa hranica posunula na juh. A mnohí Slováci sa ocitli v Maďarsku. V tejto optike sa z bežného suseda môže stať podozrivý, z učiteľa revizionistický element, z obchodníka nespoľahlivý, z rodiny problém. Do toho prichádzajú Benešove dekréty, ktoré v praxi znamenajú, že časť obyvateľstva stráca občianske práva, majetok, istoty,
A potom reslovakizácia, slovo, ktoré znie ako jazyková oprava. Ale v skutočnosti je to mechanizmus prežitia. Pre mnohých Maďarov na Slovensku je to jediná cesta, ako si zachovať dom, prácu, školu pre deti, podpísať, že sú vlastne Slováci, že ich maďarskosť bola omyl, tlak, okolnosť. V kanceláriách sa to rieši ako spis, v rodinách ako hanba, strach, pragmatizmus, niekedy aj úlava. A historik, ktorý sa neskôr bude pozerať na tieto roky, bude vedieť, že za každým podpisom je príbeh, ktorý sa do archívu nezmestí. Zvara vstupuje do povojnového života v prostredí, kde sa z menšinovej otázky stáva bezpečnostná téma, nie akademická, nie kultúrna. Bezpečnostná, štát sa bojí opakovania. Bojí sa Budapešti, bojí sa revizionizmu, bojí sa toho, že hranica na mape je síce pevná, ale hranica v hlavách ľudí je pohyblivá a keď sa štát bojí, hľadá odborníkov, ktorí mu pomôžu pomenovať problém tak, aby sa dal riadiť. Tu sa rodí priestor pre človeka ako Zvara. Nie pre tribúna, ktorý by kričal na námestí, pre človeka, ktorý vie písať, ktorý vie argumentovať, ktorý vie zobrať historický materiál a preložiť ho do jazyka štátnej potreby. V povojnových rokoch sa totiž dejiny stávajú nástrojom, nie v zmysle romantického poučenia z minulosti, ale v zmysle legitimizácie. Prečo sa robí výmena obyvateľstva? Lebo dejiny. Prečo sa obmedzuje menšinové školstvo? Lebo dejiny. Prečo sa mení vlastníctvo pôdy? Lebo dejiny. A kto vie dejiny podať tak, aby z nich vyplýval štátny záver, ten je užitočný. Výmena obyvateľstva medzi Československom a Maďarskom, dohodnutá v roku 1946, je jedným z tých momentov, keď sa mapa a hranica menia na konkrétny pohyb ľudí, vlaky, zoznamy, kufre, nábytok, ktorý sa nedá vziať a tak sa predáva za smiešné ceny, alebo sa necháva na pospas cudziemu, rodiny, ktoré sa lúčia s hrobmi predkov a úradníci, ktorí to zapisujú do protokolov. V papieroch to vyzerá ako výmena, v živote to vyzerá ako vytrhnutie. Zvara v týchto rokoch stojí na prahu kariéry, ktorá bude vždy stáť na dvoch nohách. Odborná práca a politická použiteľnosť. Povojnové Československo je ešte pluralitné, ale už sa v ňom zráža viacero prúdov. Komunisti majú silu, prestíž odboja, podporu Sovietskeho zväzu, demokratické strany majú tradíciu, ale aj bremeno predvojnových kompromisov. A medzi tým všetkým je štátna správa, ktorá potrebuje fungovať. Potrebuje ľudí, ktorí vedia robiť národnú politiku, bez toho, aby to nazvali nacionalizmom. Potrebuje ľudí, ktorí vedia hovoriť o menšinách tak, aby to znelo ako obrana republiky. V kanceláriách sa vtedy rodí nový typ dokumentu. Správa o náladách obyvateľstva, analýza národnostnej situácie, hodnotenie spoľahlivosti. Je to jazyk, ktorý má v sebe chlad, nie je to jazyk literatúry ani jazyk etnografie. Je to jazyk štátu, ktorý sa snaží mať všetko pod kontrolou. A práve tento jazyk bude pre Zvaru dôležitý, lebo ak chce hovoriť o maďarskej menšine a zostať priateľný pre moc, musí hovoriť tak, aby to neznelo ako obhajoba menšiny proti štátu, ale ako odborný opis problému, ktorý štát rieši. V rokoch 1945 až 1948 sa ešte dá hovoriť o určitom priestore pre diskusiu, ale je to priestor, ktorý sa rýchlo zužuje. Február 1948 prichádza ako definitívna pečiatka, komunistický prevrat mení pravidlá hry. Zrazu sa všetko musí zmestiť do jedného rámca. Triedny boj, ľudová demokracia, vedúca úloha strany a menšinová otázka? Tá sa musí preložiť do marxisticko-leninského slovníka. Už to nie je len národnostný problém, ale aj problém buržoázneho nacionalizmu, imperialistických vplyvov, reakčných síl, zároveň však štát stále cíti starý strach z hraníc. Len ho teraz vyjadruje inými slovami, pre Zvaru je to moment, keď sa z historika stáva aj človek režimu, alebo aspoň človek, ktorý sa musí naučiť, ako režim dýcha. V akademickom prostredí sa menia kádre, v inštitúciách sa robia previerky, v novinách sa objavujú nové frázy a v archívoch sa začína triedenie, ktoré nie je len odborné, ale aj politické. Čo sa bude skúmať? Čo sa bude citovať? Čo sa bude považovať za pokrokové a čo za reakčné? Menšinová agenda sa v 50. rokoch pohybuje medzi dvoma pólmi. Na jednej strane je tu oficiálna ideológia, ktorá tvrdí, že socializmus vyrieši národnostné otázky, lebo odstráni triedne protiklady. Na druhej strane je tu realita, že štát stále potrebuje kontrolovať hranice, lojalitu, jazykový priestor a maďarská menšina je stále vnímaná ako citlivá, nevždy otvorene, nevždy rovnako, ale stále. Zvara sa v tomto prostredí profiluje ako odborník, ktorý vie pracovať s dejinami tak, aby podporovali štátnu interpretáciu. To neznamená, že si vymýšľa, skôr to znamená, že vyberá, že kladie dôraz na určité línie a iné necháva v tieni.
V povojnovom Československu je napríklad veľmi silná potreba zdôrazňovať kontinuitu slovenského osídlenia, historické práva, štátotvorné tradície, zároveň je tu potreba ukazovať maďarský revizionizmus ako trvalú hrozbu a historik, ktorý sa venuje slovensko-maďarským vzťahom, sa prirodzene ocitá v strede tejto potreby. Je to práca, ktorá má svoju konkrétnu každodennosť. Nie je to len písanie kníh, je to čítanie spisov, ktoré voňajú po vlhku a prachu. Je to listovanie v starých úradných dokumentoch, kde sa mená obcí menia podľa režimu. Je to porovnávanie štatistík, ktoré nikdy nie sú úplne nevinné, lebo štatistika v národnostnej otázke je vždy aj politická zbraň. Koľko je kde Maďarov? Koľko Slovákov? Koľko reslovakizovaných? Koľko nespoľahlivých? A potom je to písanie textov, ktoré musia prejsť cez redakcie, cez schvaľovanie, cez ideologické filtre. V 50. rokoch sa zároveň mení aj samotný život maďarskej menšiny. Po období tvrdých povojnových opatrení prichádza postupná stabilizácia, nie z humanizmu, ale z pragmatizmu. Štát potrebuje pracovnú silu, potrebuje pokoj, potrebuje, aby sa ľudia venovali budovaniu socializmu, nie spomínaniu na krivdy. Menšinové školstvo sa postupne obnovuje v určitej miere. Kultúrny život sa opatrne organizuje, ale vždy pod dohľadom všetko musí byť správne. Správne politicky. Správne ideologicky, správne lojálne. A tu sa ukazuje ďalší paradox. Režim, ktorý sa bojí nacionalizmu, zároveň potrebuje národné rámce, aby mohol riadiť spoločnosť. Potrebuje definovať, kto je menšina, aké má práva, aké má povinnosti, kde sú hranice jej kultúrnej autonómie. A na to potrebuje odborníkov, nie takých, ktorí by menšinu romantizovali, ale takých, ktorí ju vedia zaradiť do štátneho systému. Zvara sa v tomto zmysle stáva človekom, ktorý vie menšinu preložiť do jazyka štátu. Jeho odborné pôsobenie sa dotýka aj interpretácie moderných dejín a moderné dejiny sú v Československu po roku 1948 minové pole. Prvá republika sa hodnotí ako buržoázna, ale zároveň sa nedá úplne odmietnúť, lebo je to základ štátu. Slovenský štát sa hodnotí ako fašistický, kolaborantský, a to oprávnené, ale zároveň sa v spoločnosti nachádzajú ľudia, ktorí v ňom prežili a majú svoje spomienky, ktoré sa nedajú jednoducho vymazať. Povojnové opatrenia voči menšinám sa prezentujú ako spravodlivé a nevyhnutné, ale v rodinách, ktoré nimi prešli, zostáva pamäť, ktorá sa do oficiálneho príbehu nezmestí. Zvara ako historik musí pracovať s tým, čo je v archívoch a zároveň s tým, čo je povolené povedať. A ako politik, alebo človek, ktorý sa pohybuje v politickom prostredí, musí vedieť, že niektoré formulácie sú bezpečné a iné sú nebezpečné. Bezpečné je hovoriť o revizionistických snahách maďarskej buržoázie, bezpečné je hovoriť o priateľstve pracujúcich národov, bezpečné je hovoriť o tom, že socializmus prináša rovnosť, menej bezpečné je hovoriť o konkrétnych krivdách reslovakizácie, o konkrétnych prípadoch konfiškácií, o konkrétnych ľudských tragédiách, ktoré by mohli spochybniť obraz štátu ako spravodlivého. A predsa, ak chce byť odborník, nemôže úplne ignorovať realitu. Musí ju aspoň obísť, naznačiť, opísať v neutrálnych termínoch. V tomto období sa rodí štýl, ktorý bude pre mnohých historikov a politických analytikov typický. Písať tak, aby text obsahoval fakty, ale aby ich interpretácia bola v súlade s líniou, je to umenie, ktoré sa učí praxou a je to umenie, ktoré zanecháva stopu na človeku. Lebo keď roky píšeš v jazyku, ktorý je opatrný, začneš v ňom aj myslieť. 50. roky sú zároveň roky strachu, nielen na juhu, ale všade. Procesy čistky, obvinenia z buržoázneho nacionalizmu či trockizmu, atmosféra, v ktorej sa ľudia učia nevyčnievať. Pre historika je to obzvlášť nebezpečné, lebo historik pracuje s interpretáciou a interpretácia sa dá vždy napadnúť. Stačí povedať, že je ideologicky chybná, že podceňuje triedny aspekt, že nahráva nepriateľovi. A kariéra sa môže skončiť rýchlo. Zvara v tomto prostredí prežíva a pôsobí práve tým, že menšinovú otázku rámuje ako problém štátu, ako problém stability, bezpečnosti, historickej skúsenosti, nie ako aktivizmus, nie ako morálnu výzvu. Skôr ako technickú, historicko-politickú tému, ktorú treba riešiť racionálne, tomu otvára dvere. Ale zároveň ho to vystavuje podozreniu z účelovosti, lebo keď hovoríš jazykom štátu, ľudia z menšiny môžu cítiť, že ich skúsenosť je v tvojich textoch len materiál a ľudia z väčšiny môžu cítiť, že si príliš mäkký, ak vôbec pripustíš, že menšina má aj svoju pravdu. V povojnových rokoch sa totiž pravda meria aj podľa toho, komu slúži, a to je pre historika tragikomické, v archíve je dokument. V ňom je rozhodnutie, v ňom je podpis, to je fakt. Ale čo z toho vyplýva? To už je politika a Zvara sa pohybuje presne na tej hrane, kde sa fakt mení na signál,
Predstavme si konkrétnu situáciu, ktorá sa v tých rokoch opakuje v rôznych podobách. Na stole je správa o národnostnom zložení okresu, čísla, percentá, poznámky o školách, o kultúrnych spolkoch, o jazyku v úradoch a potom záver, odporúčania. Čo posilniť, čo obmedziť, kde treba zvýšiť politickú prácu, kde treba zabezpečiť výchovu v duchu socialistického vlastenectva. Takéto texty nie sú len opis, sú to návody na zásah do života a v tom je sila aj nebezpečenstvo odborníka. Odborník dá štátu argumenty. Štát dá odborníkovi postavenie, je to výmena. Niekedy tichá, niekedy otvorená a v 50. rokoch je táto výmena obzvlášť tvrdá, lebo režim chce mať všetko pod kontrolou. Aj pamäť, aj jazyk, aj mapu. Mapa a hranica sa v tých rokoch neprejavujú len na štátnej hranici s Maďarskom. Prejavujú sa vnútri. V tom, kde sa môže učiť po maďarsky, v tom, aké nápisy sú na budovách, v tom, či sa v miestnom rozhlase ozve maďarské slovo, v tom, či sa v kultúrnom dome hrá maďarská hra, alebo len slovenská, v tom, či sa v novinách píše o menšine ako o našich spoluobčanoch, alebo ako o problematickom elemente. Hranica je vtedy aj v hlave učiteľa, ktorý sa rozhoduje, či opraví dieťa, keď povie slovo v inom jazyku. Hranica je v hlave úradníka, ktorý sa rozhoduje, či príjme žiadosť napísanú po maďarsky, alebo ju vráti. Zvara sa v tomto období učí, že kto chce ovplyvniť menšinovú politiku, musí byť vnútri systému. Zvonku sa kričí, zvonku sa protestuje, ale zvonku sa nerozhoduje a on chce rozhodovať alebo aspoň byť pri tom, keď sa rozhoduje, to je jeho cesta. Nie je to cesta romantická, je to cesta kancelárií, komisií, odborných posudkov, článkov, ktoré musia mať správny tón a tón je v 50. rokoch kľúčový. Príliš veľa empatie môže vyzerať ako slabosť, príliš veľa tvrdosti môže vyzerať ako nacionalizmus, ktorý režim oficiálne odmieta, hoci ho v praxi často využíva. Treba nájsť stred. A ten stred sa volá štátna racionalita. Menšina sa v tomto jazyku nestáva subjektom s vlastným hlasom, ale objektom správy, niečo, čo treba integrovať, kontrolovať, vychovávať, usmerňovať. Zároveň však socializmus prináša aj určitú modernizáciu, ktorá mení život na juhu Slovenska. Kolektivizácia, industrializácia, presuny pracovnej sily. Ľudia odchádzajú z dedín do fabrík, do miest, do nových sídlisk. Tam sa jazyk mieša inak než na dedine. V továrni je dôležitý výkon, norma, brigáda. Národnosť sa oficiálne odsúva do úzadia, aspoň v rétorike. Ale doma, pri stole, v kostole, na cintoríne, tam sa drží a práve táto dvojkolajnosť, oficiálne rovnostárstvo a neoficiálna citlivosť, robí menšinovú otázku ešte zložitejšou. Prezvaruje to materiál. Pre štát je to problém. Pre ľudí je to život. Keď sa v 50. rokoch hovorí o slovensko-maďarských vzťahoch, často sa to robí cez veľké dejiny. Uhorsko, maďarizácia, Trianon, revizionizmus, arbitráž, veľké slová, veľké dátumy. Ale v skutočnosti sa to odohráva aj v malých veciach. V tom, či sa dieťa hanbí za prízvuk, v tom, či sa rodina bojí hovoriť na ulici po maďarsky, aby nevyzerala nespoľahlivo, v tom, či sa niekto rozhodne zmeniť si meno, aby mal pokoj. A odborník, ktorý chce byť presný, to všetko vidí, len to nemôže vždy napísať tak, ako to vidí. Zvara sa v tomto období stáva súčasťou generácie, ktorá buduje povojnový štát a zároveň sa učí žiť v režime, ktorý si nárokuje pravdu. Je to generácia, ktorá má v pamäti chaos vojny. A preto často uprednostní stabilitu aj za cenu kompromisu. A menšinová otázka je pre túto generáciu lakmusový papierik. Ukazuje, či štát dokáže byť sebavedomý bez toho, aby bol krutý, lenže v 50. rokoch je krutosť často zabalená do administratívnej slušnosti, do paragrafov, do smerníc, do opatrení. A tak sa Zvarová kariéra v povojnových rokoch rozbieha v rytme, ktorý určuje štát, najprv povojnová tvrdosť, potom február 1948 a ideologické zovretie, potom 50. roky s ich strachom a zároveň s ich budovateľskou energiou. Všetko sa musí budovať. Aj interpretácia dejín, aj obraz menšín, aj obraz hranice. Hranica na mape je po roku 1945 znovu tam, kde bola pred rokom 1938, ale hranica v pamäti ľudí je inde. A hranica v štátnej politike je ešte inde. Štát chce, aby hranica bola pevná a tichá, aby sa o nej nepochybovalo, aby sa o nej nehovorilo ako o niečom, čo sa môže zmeniť. A preto je každý, kto sa venuje maďarskej menšine, automaticky v citlivej zóne. Je to zóna, kde sa odborný text môže stať politickým dokumentom, kde jedna veta môže byť čítaná ako lojalita alebo ako podvratnosť. Zvara sa učí písať v tejto zóne. Učí sa, že dejiny sa dajú rozprávať tak, aby posilňovali štát. Učí sa, že menšinová otázka sa dá prezentovať ako historická skúsenosť, ktorá ospravedlňuje opatrnosť. Učí sa, že ak chce mať prístup k archívom, k inštitúciám, k možnosti publikovať,
Musí byť správny, nenutne fanatický. Správny? A pritom, niekde pod tým všetkým, zostáva jeho pôvodná skúsenosť z juhu Slovenska. Že v jednej dedine sa dá žiť v dvoch jazykoch naraz. Že hranica nie je len čiara, ale šev, lenže šev sa dá aj roztrhnúť. A povojnové roky sú presne o tom, kto bude držať ihlu, kto bude šiť. A akou niťou? V týchto rokoch sa rozhoduje aj o tom, aký typ odborníka z VARa bude, či bude len zapisovateľ štátnej línie, alebo človek, ktorý sa pokúsi do štátnej línie prepašovať aspoň kúsok reality, nie otvorene, nie dramaticky. Skôr v detailoch, v presnosti. V tom, že aj keď používa oficiálny jazyk, nenechá sa úplne uniesť propagandou, ale aj to má svoje hranice. Lebo hranice v 50. rokoch nie sú len na mape, sú v každej vete. A tak povojnové obdobie a nástup režimu nie sú pre Zvaru len kulisou. Sú to jeho škola, v ktorej sa učí, že odborník na menšinu musí byť zároveň odborník na moc, na jej strachy, na jej potreby, na jej slovník. A že ak chce hovoriť o maďarskej menšine tak, aby ho počúvali, musí hovoriť spôsobom, ktorý znie ako štátna starosť, nie ako menšinová prosba. Mapa a hranica sa v tých rokoch znovu kreslia. Nie ceruzkou na papieri, ale pečiatkou na dokumente? A Juraj Zvara je čoraz bližšie k tej pečiatke. Začiatok 60. rokov má zvláštny zvuk. Nie je to už kovový rachot 50. rokov, keď sa všetko zatváralo, triedilo, kádrovalo, keď sa aj v akademickej chodbe chodilo opatrne, aby kroky nezneli príliš nahlas. Teraz je to zvuk uvoľnenia, ktoré prichádza nie ako výbuch, ale ako pomalé povolenie skrutky. V kanceláriách sa stále fajčí. Popolníky sú plné, papier je sivý a hrubý, ale v rozhovoroch sa objavujú slová, ktoré pred pár rokmi neprešli cez zuby. Reforma, kritika, deformácie. A historik, ktorý sa roky učil písať tak, aby sa vošiel do rámca, zrazu cíti, že rámec sa na okamih rozširuje. Juraj Zvara je už dávno mimo veku, keď sa človek len učí hovoriť. Teraz už vie, ako sa hovorí v štáte, ktorý má svoju pravdu, svoje frázy, svoje povolené závery. Vie, ako sa píšu posudky, ktoré musia byť vedecké a zároveň správne. Vie, ako sa pracuje s archívom, ktorý nie je len skladom dokumentov, ale aj priestorom moci. Niečo je prístupné, niečo je dočasne neprístupné. Niečo sa dá citovať, niečo sa dá len naznačiť a predsa práve v 60. rokoch sa mu otvára možnosť byť viac než len prekladateľom menšinovej témy do štátneho jazyka. Vzniká priestor, kde sa dá hovoriť o slovensko-maďarských vzťahoch s väčšou presnosťou, s menšou dávkou automatických obvinení, s väčším dôrazom na konkrétnosť, lenže konkrétnosť je nebezpečná. Konkrétnosť má mená, dátumy, podpisy. Konkrétnosť má obce, kde sa po vojne menili tabulky, kde sa v škole prepisovali triedne knihy, kde sa v matrike opravovali národnosti. Konkrétnosť má rodiny, ktoré sa v papieroch stali niekým iným, aby mohli zostať doma. A keď historik začne byť príliš konkrétny, prestáva byť len historikom. Stáva sa svedkom. A svedok je v politike vždy problém. Zvara sa pohybuje v prostredí, kde sa menšinová otázka nikdy neodlepí od mapy. Mapa nie je len geografia, je to pamäť. A pamäť je v strednej Európe ostrá ako sklo. Stačí sa jej dotknúť a poreže. Na juhu Slovenska je to cítiť v každom názve obce, ktorý má dve podoby, v každom priezvisku, ktoré sa dá vysloviť dvoma spôsobmi, v každom cintoríne, kde sú nápisy v rôznych jazykoch a kde sa dejiny nedajú preložiť do jednej ideológie. 60. roky prinášajú aj nový typ sebavedomia. Štát sa snaží pôsobiť moderne, racionálne, plánovito. Industrializácia už nie je len slogan, ale realita. Nové závody, nové sídliska, nové presuny ľudí a s tým prichádza aj zmena v tom, ako sa menšiny vnímajú, nie ako element, ktorý treba len kontrolovať, ale aj ako pracovná sila, ako súčasť spoločnosti, ktorú treba stabilizovať. Stabilita je kľúčové slovo, nie spravodlivosť. Stabilita. V tejto atmosfére sa odborník na maďarskú menšinu stáva užitočným inak než v 50. rokoch. Vtedy bol užitočný ako človek, ktorý vie zdôvodniť tvrdosť. Teraz je užitočný ako človek, ktorý vie zdôvodniť riadenú normalitu. Ako človek, ktorý vie povedať, tu sú riziká, tu sú možnosti, tu sú hranice. A hranice nie sú len na Dunaji alebo na Ipli. Hranice sú v školských osnovách, v kultúrnych inštitúciách, v tom, čo sa smie tlačiť, čo sa smie hrať, čo sa smie spievať. Zvara pracuje s dejinami, ktoré sú stále politicky nabité. Slovensko-maďarské vzťahy sa nedajú rozprávať bez toho, aby sa človek dotkol Uhorska, maďarizácie, roku 1918, Trianonu, viedenskej, arbitráže vojny, povojnových opatrení. A každý z týchto bodov je ako uzol na lane. Keď ho potiahneš, pohne sa celý systém. V 60. rokoch sa dá niektoré uzly uvoľniť, ale nie rozviazať.
Jeho texty, jeho vystúpenia, jeho odborné stanoviská sa pohybujú v zvláštnom priestore medzi archívom a tribúnou. Nie je to tribúna námestia. Je to tribúna konferenčnej sály, zasadacej miestnosti, redakčnej porady. Tam sa nerozhoduje krikom. Tam sa rozhoduje formuláciou. Jedna veta môže znamenať, že sa niečo otvorí, ale aj to, že sa niečo navždy zatvorí. A potom prichádza rok 1968. Jar, ktorá má v sebe elektrinu, vzduch je ľahší, ľudia hovoria rýchlejšie, noviny sú plné textov, ktoré by ešte pred rokom skončili v zásuvke. V Bratislave, v Prahe, v regionálnych mestách sa diskutuje o reforme socializmu, o slobode slova, o rehabilitáciách. A v tejto vlne sa znovu vynára aj menšinová téma. Tentoraz nie len ako bezpečnostná, ale aj ako otázka práv, kultúry, identity. Pre človeka, ktorý sa roky učil hovoriť o menšine ako o štátnej starosti, je to moment, keď sa starosť môže zmeniť na dialog, lenže dialog má jednu nepríjemnú vlastnosť. Druhá strana začne hovoriť vlastným hlasom a maďarská menšina na Slovensku má hlas, ktorý je plný skúseností, ktoré sa doteraz vyslovovali len doma, v kuchyni, pri rodinnom stole, potichu, skúsenosti reslovakizácie, skúsenosti straty občianstva, skúsenosti obmedzení, skúsenosti toho, že človek sa v papieroch stal niekým iným. A keď sa tieto skúsenosti začnú dostávať do verejného priestoru, odborník ako Zvara stojí pred dilemou, ktorá nie je akademická, je existenčná. Ako o tom hovoriť tak, aby to nevyzeralo ako útok na štát a zároveň, aby to nebolo len ďalšie zametanie pod koberec? V roku 1968 sa mení aj tón medzi Bratislavou a Budapešťou. Vzťahy medzi socialistickými štátmi majú svoju oficiálnu fasádu. Priateľstvo, spolupráca, internacionálna solidarita. Ale pod fasádou je vždy nervozita? Maďarsko má svoju pamäť na rok 1956, Československo má svoju pamäť na rok 1938 a menšina je v tomto všetkom ako citlivý nerv. Keď sa ho dotkneš, zabolí to na oboch stranách? Zvara v tejto chvíli nie je len historik, ktorý píše o minulosti. Je aj človek, ktorého texty môžu byť čítané ako signál smerom von. Čo si Slovensko myslí o maďarskej menšine? Čo si myslí o dejinách spoločného štátu v Uhorsku? Čo si myslí o tom, kto bol utláčateľ a kto obeť? A v strednej Európe je nebezpečné byť príliš jednoznačný, lebo jednoznačnosť sa dá použiť ako zbraň. Pražská jar však netrvá dlho. August 1968 prichádza ako studená sprcha, ktorá nie je len sprchou, ale aj úderom. Vojska Varšavskej zmluvy, tanky, obsadené ulice, pocit, že sa niečo zlomilo. A potom rok 1969, ktorý je možno ešte dôležitejší než samotný august, lebo august je šok. Ale 1969 je systém. Normalizácia nie je jednorazová udalosť. Je to dlhý proces, v ktorom sa znovu nastavujú hranice povoleného. A tentoraz sú hranice ešte rafinovanejšie. Už nejde o to, aby sa všetko kričalo ideologicky, ide o to, aby sa všetko znovu stalo normálnym. Aby sa ľudia naučili, že niektoré témy sa síce dajú spomenúť, ale len v správnom tóne. A tón je opäť kľúčový. Pre Zvaru je to okamih, keď sa jeho schopnosť prežiť v systéme testuje naplno. V 60. rokoch sa dalo byť odvážnejší, v 70. rokoch sa odvážnosť mení na riziko a riziko v normalizácii má konkrétnu podobu. Previerky, posudky, zákaz publikovania, odsunutie na okraj, strata vplyvu. Historik bez prístupu k archívom je ako chirurg bez nástrojov. Politik bez možnosti hovoriť je ako človek, ktorý má hlas, ale nesmie ho použiť. Normalizácia prináša aj zvláštnu formu cynizmu. Oficiálne sa hovorí o konsolidácii, o návrate k socialistickým princípom. V praxi to znamená, že sa znovu zavádza disciplína a disciplína sa najľahšie zavádza cez jazyk. Znovu sa objavujú frázy, ktoré majú zakryť realitu. Znovu sa píšu texty, ktoré sú plné správnych slov a prázdnych vied. A v tomto prostredí sa menšinová otázka opäť posúva smerom k bezpečnostnej téme, nie tak otvorene ako po roku 1945, ale o to účinnejšie, lebo teraz sa to robí v mene stability a pokojného spolužitia. Zvara sa v 70. rokoch pohybuje v priestore, kde sa dá robiť odborná práca, ale len ak je správne zasadená. Menšinová téma sa dá skúmať, ak sa zdôrazní, že socializmus priniesol rovnosť a že problémy minulosti boli spôsobené buržoáznymi režimami a imperialistickými zásahmi. Dá sa písať o maďarizácii v Uhorsku, lebo to zapadá do obrazu historického útlaku. Dá sa písať o revizionizme medzivojnového Maďarska, lebo to zapadá do obrazu hrozby, ale písať o povojnových krivdách? To je už iné. To by znamenalo, že aj ľudová demokracia mala svoje temné stránky a to je v normalizácii takmer neprípustné a predsa aj v normalizácii existuje realita, ktorá sa nedá úplne umlčať. Maďarská menšina žije, pracuje, vychováva deti, chodí do škôl, do kultúrnych domov, do knižníc
Existujú maďarské periodika, existujú kultúrne inštitúcie, existuje literatúra, všetko pod dohľadom, všetko v rámci, všetko s povinnou dávkou lojality, ale existuje. A práve táto existencia vytvára potrebu odborného rámca. Treba vysvetľovať, prečo je to takto, prečo sú práva takéto, prečo sú hranice takéto. Zvara sa stáva jedným z tých, ktorí tento rámec pomáhajú udržiavať, nie ako policajt, skôr ako architekt. Architekt, ktorý kreslí plán domu, v ktorom sa má bývať pokojne, ale kde sú niektoré dvere zamknuté a kľúče má štát. Jeho práca sa dotýka aj školstva, lebo školstvo je vždy boisko mapy a hranice. Nie tej fyzickej, ale tej mentálnej. Učebnice dejepisu, literatúry, občianskej náuky. To sú nástroje, ktorými sa kreslí obraz sveta a obraz sveta v normalizácii musí byť stabilný, musí mať jasných hrdinov a jasných vinníkov, musí mať jasnú líniu. Od útlaku k oslobodeniu, od kapitalizmu k socializmu, od chaosu k poriadku. Menšinová skúsenosť sa do tejto línie zmestí len vtedy, ak sa z nej odstránia ostré hrany. A ostré hrany sú práve tie, ktoré ľudia cítia najviac. Keď sa dieťa učí dejiny, učí sa aj to, kam patrí. Keď sa učí, že jeho jazyk je menšinový, učí sa aj to, že existuje väčšina, ktorá určuje pravidlá. Keď sa učí, že niektoré udalosti sa spomínajú a iné nie, učí sa aj to, že pamäť je selektívna a historik, ktorý sa podieľa na interpretácii dejín, je v tomto zmysle spolutvorcom identity celej krajiny. Zvara v 70. a 80. rokoch žije v paradoxnej situácii. Na jednej strane má odborné postavenie, skúsenosť, prístup k inštitúciám, možnosť publikovať v rámci povoleného. Na druhej strane je viazaný režimom, ktorý sa bojí spontánnosti, a menšinová téma je spontánna už len tým, že je živá, že sa nedá úplne naplánovať, že ľudia budú vždy hovoriť doma svojim jazykom, budú spievať svoje piesne, budú si pamätať svoje krivdy, aj keď sa o nich nepíše v novinách. V normalizácii sa často hovorí o priateľstve národov, je to krásna fráza, mäkká, uspávajúca, ale priateľstvo, ktoré je prikázané, nie je priateľstvo, je to disciplína. A disciplína sa udržiava tým, že sa konflikty neotvárajú, ale zakrývajú, lenže zakryté konflikty nezmiznú, len sa presunú do podzemia, do súkromia, do šepotu, do ironických poznámok, do pocitu, že oficiálny jazyk je cudzí. Zvara ako človek, ktorý pracuje s oficiálnym jazykom, musí byť citlivý na to, aby tento jazyk nebol úplne odtrhnutý od reality, lebo ak sa odtrhne, prestane fungovať aj ako nástroj moci. Štát potrebuje, aby mu ľudia aspoň čiastočne verili, a veria mu len vtedy, keď v jeho slovách nájdu aspoň kúsok pravdy. Preto aj v normalizácii existuje priestor pre odbornú presnosť, pre fakty, pre archívne dokumenty, ale interpretácia musí byť stále správna. Tu sa ukazuje Zvarova schopnosť balansovať. V jeho práci sa dá nájsť dôraz na historické línie, ktoré podporujú štátnu opatrnosť voči maďarskému nacionalizmu. Dá sa nájsť zdôrazňovanie toho, že menšinová otázka je citlivá, že má korene v dejinách, že sa nedá riešiť emotívne, to všetko je pre režim priateľné, zároveň však odborník, ktorý pozná archívy, nemôže nevidieť, že aj štát robil chyby a ak je dostatočne skúsený, vie tieto chyby pomenovať tak, aby to nebolo obvinenie, ale analýza, nie krivda, ale deformácia, nie násilie, ale administratívne opatrenie s negatívnymi dôsledkami. Jazyk, ktorý zjemňuje, ale zároveň naznačuje. Je to zvláštna forma písania, človek číta vetu a cíti, že za ňou je viac, než je napísané. Že autor vie, ale nemôže povedať a práve v tom sa rodí podozrenie z účelovosti, lebo kto číta medzi riadkami môže povedať, prečo to nepovie priamo. A kto číta len riadky môže povedať, je to len ďalší text, ktorý slúži režimu, v 80. rokoch sa režim tvári pevne, ale zvnútra je unavený, ekonomika stagnuje, spoločnosť je apatická, ľudia sa naučili žiť dvojitý život. Jeden verejný, jeden súkromný a menšinová otázka v tomto období nie je výbušná na povrchu, ale o to viac pracuje v hĺbke, lebo keď sa o nej nehovorí otvorene, hromadí sa v nej ticho a ticho je niekedy hlasnejšie než krik. Zvara v tomto období pôsobí ako človek, ktorý stále verí v silu štátu ako rámca, štát ako garancia hranice, štát ako garancia poriadku, štát ako garancia toho, že sa dejiny nebudú opakovať v podobe revizionizmu. Je to pochopiteľné, ak človek vyrastal v tieni roku 1938 a vojny, lenže štát, ktorý sa bojí opakovania, môže začať bojovať aj s tieňmi. A v boji s tieňmi sa často zrania živí ľudia. V jeho odbornom svete sa stále pracuje s mapou. Mapa ako argument, mapa ako dôkaz, mapa ako symbol. Keď sa hovorí o slovensko-maďarských vzťahoch, vždy sa niekde v pozadí objaví predstava hranice, ktorá sa môže posunúť
Aj keď sa oficiálne tvrdí, že hranice sú nemenné, v pamäti regiónu sú hranice pohyblivé a práve preto je menšinová téma taká citlivá. Lebo pripomína, že štát nie je večný, že mapy sa menia, že to, čo dnes vyzerá pevne, môže byť zajtra inak. Zvara ako historik vie, že dejiny sú plné takýchto posunov, ako politik vie, že o tom sa nehovorí, nie nahlas. Nie v čase, keď režim potrebuje stabilitu a tak sa jeho práca stáva neustálým vyvažovaním medzi tým, čo vie a tým, čo sa smie, medzi tým, čo je v archíve a tým, čo je v učebnici, medzi tým, čo ľudia prežili a tým, čo sa dá pomenovať. A potom, niekde v druhej polovici 80. rokov, sa začnú objavovať signály, že svet sa mení, nie ešte u nás, ale okolo. V Sovietskom zväze perestrojka, glasnosť, slová, ktoré znejú ako ozvena 60. rokov, len tento raz prichádzajú z centra impéria. V Maďarsku sa tiež začína hýbať pôda a keď sa hýbe pôda v Budapešti, na juhu Slovenska to cítiť ako jemné chvenie. Nie v novinách, ale v rozhovoroch. V tom, čo si ľudia dovolia povedať, v tom, ako sa pozerajú na hranicu. Prezvaruje to ďalší moment, keď sa jeho celoživotná téma môže zmeniť. Menšinová otázka sa môže znovu preformátovať z bezpečnostnej na politickú, z politickej na demokratickú, ale to ešte nikto nevie. Zatiaľ je to len pocit, že normalizácia už nie je taká pevná, ako sa tvári, že aj oficiálny jazyk začína znieť unavene, že frázy sa opakujú, ale už nemajú silu. A v tejto únave režimu je pre odborníka zvláštna príležitosť aj hrozba. Príležitosť, lebo sa dá povedať viac. Hrozba, lebo keď sa režim cíti ohrozený, môže znovu pritvrdiť. A menšinová téma je vždy prvá, ktorá sa dá použiť ako strašiak. Stačí pripomenúť revizionizmus, stačí pripomenúť rok 1938. Stačí pripomenúť, že hranica nie je len čiara, ale aj trauma. Zvara sa v 80. rokoch pohybuje v tomto napätí. Jeho odborné postavenie mu dáva možnosť byť pri tvorbe interpretácií, pri formulovaní stanovísk, pri udržiavaní oficiálneho obrazu slovensko-maďarských vzťahov. Zároveň však musí žiť s tým, že tento obraz je vždy len časťou reality a že realita je tvrdohlava, že sa nedá úplne preložiť do jazyka štátu. Keď sa človek pozrie na jeho život v tomto období, vidí niečo, čo je pre strednú Európu typické. Historik, ktorý sa stal súčasťou moci, aby mohol hovoriť o citlivej téme, a tým sa stal aj jej spolutvorcom, nielen opisovačom. Spolutvorcom, lebo kto píše dejiny v režime, ktorý kontroluje pamäť, ten nevytvára len text, vytvára hranice toho, čo si spoločnosť dovolí pamätať, a hranice pamäti sú niekedy dôležitejšie než hranice na mape. Mapa sa dá prekresliť, pamäť sa prekresluje ťažšie, ale dá sa učebnicou, článkom, prejavom, tichom. Zvara v 70. a 80. rokoch žije v krajine, kde ticho je súčasťou systému, ticho o roku 1945, ticho o reslovakizácii, ticho o tom, ako sa menili životy ľudí na juhu a zároveň hlasné reči o priateľstve, o internacionálnej solidarite, o tom, že socializmus vyriešil národnostné otázky. V tomto kontraste sa dá existovať len tak, že človek si vytvorí vlastnú vnútornú mapu. Mapu toho, čo je pravda v archíve, čo je pravda v politike, čo je pravda v živote. A táto vnútorná mapa je pre odborníka na menšinu možno najťažšia, lebo menšina nie je abstrakcia. Menšina sú ľudia, ktorých stretávaš, ktorých jazyk počuješ, ktorých kultúru vidíš. A keď o nich píšeš v jazyku štátu, vždy riskuješ, že ich zmeníš na objekt, na problematiku, na otázku, na tému. A pritom sú to susedia, kolegovia, učitelia, robotníci. Deti v školských laviciach. Zvara sa snaží udržať menšinovú tému v rovine, ktorá je pre režim priateľná. Historicko-politická, štátotvorná, racionálna, tomu dáva vplyv. Ale zároveň ho to drží v pasci, lebo keď sa režim zmení, zmení sa aj hodnotenie tejto racionality. To, čo bolo kedysi odborné, môže byť zrazu ideologické. To, čo bolo kedysi vyvážené, môže byť zrazu servilné. A to, čo bolo kedysi opatrné, môže byť zrazu zamlčujúce. V 80. rokoch ešte nikto nevie, ako rýchlo sa to všetko otočí. Zatiaľ sa stále žije v rytme normalizácie. Pracovné porady, schvaľovanie textov, konferencie, kde sa hovorí opatrne, ale medzi riadkami sa dá vycítiť, kto čo naozaj myslí. V takomto prostredí sa aj historik učí čítať ľudí ako dokumenty, kto je lojálny, kto je len prispôsobivý, kto je nebezpečný, kto je unavený, kto čaká. A Zvara čaká tiež, možno nie vedomé, možno nie s plánom, ale jeho životná téma ho núti vnímať pohyb dejín citlivejšie než iných, lebo keď sa mení režim, mení sa aj slovník. A keď sa mení slovník, mení sa aj to, ako sa hovorí o menšinách, a keď sa mení to, ako sa o nich hovorí, mení sa aj ich život. Mapa a hranica. Stále to isté. Len iné farby na papieri, iné pečiatky.
Iné frázy. V tejto dlhej normalizačnej noci sa zvara drží pri svetle archívov a inštitúcií. Je to svetlo slabé, často filtrované ideológiou. Ale stále je to svetlo a zároveň je to svetlo, ktoré oslepuje. Keď sa človek príliš dlho pozerá len do jedného zdroja, prestane vidieť tmu okolo, prestane vidieť, čo sa deje mimo rámca, mimo povoleného. A mimo povoleného sa v 80. rokoch pomaly hromadí energia v spoločnosti, v menšinách, vo väčšine, v ľuďoch, ktorí už nechcú žiť dvojitý život. Tá energia zatiaľ nemá podobu otvoreného konfliktu. Skôr podobu únavy. A únava je predzvesť zmeny, lebo keď sa ľudia unavia z predstierania, prestanú predstierať zvara, ktorý celý život pracoval s tým, ako štát pomenúva menšinu, sa blíži k momentu, keď štát stratí monopol na pomenovanie. Keď sa do verejného priestoru vrátia slová, ktoré boli zakázané alebo zjemnené, keď sa archívy stanú zbraňou v rukách nových interpretácií, keď sa z odborných textov stanú dôkazy v sporoch o pamäť. A vtedy sa ukáže, čo znamenalo byť odborníkom na menšinu v režime, ktorý menšiny často vnímal ako problém, ukáže sa, či jeho opatrnosť bola len poslušnosťou, alebo aj spôsobom, ako udržať tému pri živote, aby sa raz dala povedať naplno. Ukáže sa, či jeho racionalita bola štítom alebo maskou. Zatiaľ však stále trvá normalizácia, stále sa píšu posudky, stále sa schvaľujú formulácie, stále sa kreslí mapa, na ktorej je hranica pevná. A predsa v pamäti ľudí je hranica vždy trochu pohyblivá. A v pamäti historika je pohyblivá najviac, lebo historik vie, že nič nie je navždy, ani režim, ani slovník, ani ticho. November 1989 neprichádza ako jedna udalosť, ale ako séria zvukov, ktoré sa zrazu prestanú dať ignorovať. Najprv šum, potom hukot. Potom ten zvláštny moment, keď sa aj v kanceláriách, kde sa roky hovorilo potichu a opatrne, začne hovoriť nahlas, nie preto, že by ľudia zrazu stratili strach zo všetkého, skôr preto, že strach zrazu prestane byť jedinou menou, ktorou sa platí za slová. Juraj Zvara má v tej chvíli 65 rokov. Vek, keď sa už človek nehrá na to, že začína odznova. Vek, keď sa život skladá z vrstiev. Povojnové roky. Prevrat. Uvoľnenie. Normalizácia. Dlhé 10 ročia práce s textom, ktorý musel byť presný a zároveň správny. A teraz sa zrazu mení to najdôležitejšie. Kto určuje, čo je správne? V Bratislave sa mení vzduch, na uliciach je chladno, svetlo je nízke, dni krátke, ale ľudia stoja vonku dlho. Vznikajú nové výbory, nové fóra, nové redakcie, v novinách sa objavujú mená, ktoré predtým neboli, v televízii sa objavujú tváre, ktoré predtým neboli, a v tejto novej krajine sa staré témy vracajú ako bumerang, nie v podobe opatrných formulácií, ale v podobe priamych pomenovaní. Menšinová otázka sa vracia medzi prvými, lebo menšina je vždy lakmusový papierik režimu. V totalite je menšina citlivá téma, ktorú treba držať pod kontrolou. V demokracii je menšina skúškou, či štát dokáže zniesť pluralitu bez toho, aby sa rozpadol na nervy a podozrenia. A práve tu sa Zvarova celoživotná pozícia začne triasť, nie preto, že by zrazu prestal rozumieť dejinám, ale preto, že dejiny sa zrazu prestanú dať rozprávať jedným hlasom. Doteraz sa dalo hovoriť o slovensko-maďarských vzťahoch, ako o príbehu, ktorý má jasnú líniu. Útlak v Uhorsku, oslobodenie v roku 1918, trauma roku 1938, povojnové opatrenia, potom socializmus ako stabilizácia. Všetko sa dalo poskladať do schémy, aj keď bola schéma tvrdá. Aj keď mala slepé miesta, bola to schéma. Po roku 1989 sa schéma rozpadá na fragmenty a každý fragment má svojho nositeľa, svoju pamäť, svoj jazyk. Zrazu sa vráti do verejného priestoru slovo, ktoré sa roky obchádzalo. Reslovakizácia, nie ako administratívny proces, nie ako dobrovoľná zmena národnosti, ale ako skúsenosť rodín, ktoré sa rozhodovali pod tlakom. Zrazu sa začne hovoriť o tom, čo znamenalo prísť o občianstvo. Čo znamenalo mať na papieri iné meno, iný jazyk, iný pôvod. Zrazu sa objavia svedectvá, ktoré nie sú z archívu, ale z kuchyň, z dvorov, z cintorínov. A historik, ktorý roky pracoval s archívom ako s jediným legitímnym zdrojom, musí počúvať aj pamäť ako prameň. Pamäť je však neporiadna. Pamäť je emotívna. Pamäť sa háda, pamäť sa uráža, pamäť sa bráni. Pre človeka ako Zvara je to zmena pravidiel hry. Aj keď sa o žiadnej hre nehovorí, doteraz bol odborník, ktorý vedel preložiť menšinovú tému do jazyka štátu, teraz sa štát učí nový jazyk a menšina ho už dávno ovláda. A do toho prichádza ešte jeden faktor. Po roku 1989 sa otvára priestor pre politiku, ktorá nie je len administratívna, ale aj symbolická. Politika pamäti, politika krivd, politika rehabilitácií, politika toho, kto má právo povedať, toto sa stalo a bolo to nespravodlivé.
Zvara sa ocita v situácii, keď jeho staré texty môžu byť čítané inak, než boli písané. V normalizácii sa čítalo medzi riadkami, aby sa našla aspoň malá pravda. V 90. rokoch sa číta medzi riadkami, aby sa našla vina. To je kruté, ale typické. Spoločnosť, ktorá sa roky učila prežívať v polotónoch, po zmene režimu často túži po ostrých kontúrach. Po jasných menách, po jasných súdoch. A historik, ktorý bol zvyknutý na opatrnosť, zrazu vyzerá ako človek, ktorý sa vyhýbal pravde, lenže opatrnosť v totalite nie je vždy len charakterová vlastnosť. Je to aj technika prežitia témy. Ak sa menšinová otázka úplne vyhodí z verejného priestoru, zostane len v šepote. Ak sa udrží v odbornom jazyku, aj keď zjemnenom, zostane aspoň v texte, zostane v knižnici, zostane v archíve, zostane ako stopa a stopa sa dá raz čítať aj inak. To je jedna z tých paradoxných vecí, ktoré sa po roku 1989 ukazujú v plnej sile. Niekedy aj text, ktorý slúžil režimu, zároveň zachoval fakty, ktoré režim nechcel vidieť nahlas. V prvých rokoch po páde režimu sa mení aj medzinárodný kontext. Maďarsko sa otvára, mení sa jeho politika voči Maďarom za hranicami. Vznikajú nové organizácie, nové kontakty, nové návštevy. Hranica na mape je stále tá istá, ale hranica v hlave sa posúva. Ľudia začnú cestovať, začnú porovnávať, začnú čítať iné noviny, počúvať iné rádio a na juhu Slovenska sa zrazu dá cítiť, že identita už nie je len súkromná vec, že sa dá artikulovať verejne, že sa dá organizovať, že sa dá politicky zastupovať. A tu sa menšinová otázka mení z problematiky na politiku v najtvrdšom zmysle slova. Už nejde len o to, koľko je maďarských škôl, koľko je kultúrnych domov, koľko je periodík. Ide o to, kto bude hovoriť za koho, kto bude definovať, čo je lojalita a čo je separatizmus, kto bude definovať, čo je prirodzené právo a čo je hrozba pre štát. A v tejto novej aréne sa staré reflexy vracajú rýchlo, príliš rýchlo. Zvara, ktorý celý život vnímal mapu a hranicu ako citlivý nerv, vidí, ako sa nerv znovu dráždi. V nových debatách sa objavujú staré slová. Revizionizmus, Trianon, viedenská arbitráž, 1938, objavujú sa aj nové slová. Európske štandardy, ľudské práva, menšinové práva, samospráva. A tieto dva slovníky sa často míňajú. Jeden hovorí jazykom traumy a bezpečnosti, druhý hovorí jazykom práva a identity. A medzi nimi stojí človek, ktorý roky budoval mosty z formulácií. Lenže teraz sa mosty stavajú z emócií a emócie sú ťažký materiál. Neudržíš ich v rovine. V roku 1990 a 1991 sa ešte zdá, že Československo môže nájsť nový demokratický rytmus, ale pod povrchom už pracuje ďalšia zmena mapy. Federácia, ktorá bola kedysi riešením, sa stáva problémom. Slovenská politika sa radikalizuje v otázke kompetencií, identity, štátnosti a keď sa v strednej Európe začne hovoriť o štátnosti, menšiny sa automaticky ocitnú v centre pozornosti, nie preto, že by si to vybrali, pretože štátotvorný príbeh potrebuje jasné kontúry. A menšina je vždy kontúra, ktorá sa nedá vyfarbiť jednou farbou. Zvara v tejto chvíli už nie je mladý muž, ktorý by behal po mítingoch. Je to človek inštitúcií, textov, odborných stanovísk, historických interpretácií. Jeho sila je v tom, že pozná dlhé línie. Vie, ako sa menila politika voči maďarskej menšine po roku 1918, po roku 1938, po roku 1945. Vie, ako sa menili zákony, nariadenia, školské osnovy. Vie, ako sa menili názvy obcí na tabuliach. Vie, ako sa menili matriky, vie, ako sa menili pečiatky a práve preto môže byť pre novú politiku užitočný aj nebezpečný zároveň. Užitočný, lebo vie poskytnúť argumenty pre štát, ktorý sa chce definovať ako historicky oprávnený. Nebezpečný, lebo vie aj to, čo sa do argumentov nehodí. Vie, že povojnové opatrenia neboli len spravodlivá odplata, ale aj kolektívny zásah, ktorý zasiahol ľudí bez ohľadu na individuálnu vinu. Vie, že reslovakizácia nebola len návrat k pôvodu, ale aj tlak na identitu. Vie, že stabilita sa často kupovala tichom. A ticho sa po roku 1989 stáva predmetom obžaloby. V 90. rokoch sa na Slovensku rozbieha spor o to, čo vlastne znamená byť demokratickým štátom v priestore, kde sú dejiny stále živé. V parlamente sa diskutuje o jazyku, o školstve, o samospráve, o symboloch. V médiách sa diskutuje o tom, či maďarská menšina žiada príliš veľa, alebo len to, čo je v Európe bežné. V regiónoch sa diskutuje o tom, či dvojjazyčné tabule sú normálne, alebo provokácia a v každej takej debate je prítomná mapa, aj keď sa o nej nehovorí. Mapa je v podtóne. Mapa je v strachu, mapa je v spomienke na to, že hranica už raz nebola tam, kde je dnes. Zvara, ktorý roky rámoval menšinovú tému ako historicko-politický problém štátu, sa v tejto atmosfére môže javiť ako človek, ktorý
Prirodzene stojí na strane štátnej opatrnosti a často aj stojí. Nie nutne z nepriateľstva voči menšine, ale z presvedčenia, že štát bez jasných pravidiel sa v tomto regióne rýchlo dostane do chaosu, lenže demokracia je práve o tom, že pravidlá sa nerobia len pre väčšinu, robia sa aj pre tých, ktorí sú menší, slabší, zraniteľnejší a tu sa začína napätie, ktoré sa nedá vyriešiť jednou knihou ani jedným prejavom. V jeho generácii je hlboko zakorenená skúsenosť, že menšinová otázka môže byť zneužitá zvonka, že Budapešť môže hovoriť o ochrane svojich a pritom sledovať vlastné záujmy, že veľmoci môžu používať menšiny ako páku. To nie je paranoja, to je stredoeurópska pamäť. Ale v 90. rokoch sa k tomu pridáva nová realita. Menšiny už nie sú len objektom geopolitiky, sú aj subjektom demokracie. Majú svoje strany, svoje médiá, svoje občianske iniciatívy. A keď sa na ne pozeráš len cez optiku bezpečnosti, nevidíš ľudí, vidíš len riziko. Zvara sa pohybuje medzi týmito dvoma pohľadmi. Ako historik má nástroje na to, aby ukázal kontinuitu a zložitosť. Ako človek, ktorý roky pôsobil v štátnych štruktúrach, má reflex chrániť rámec. A rámec sa v 90. rokoch trasie. Najprv federácia, potom rozpad. Rok 1993 je ďalší posun čiary na mape. Slovenská republika vzniká ako samostatný štát. V Bratislave sa menia hlavičky na papieroch. Menia sa pečiatky. Menia sa názvy inštitúcií. Vzniká nová symbolika, nové štátne sviatky, nové rituály a zároveň vzniká nový typ nervozity. Mladý štát má pocit, že sa musí obhájiť pred svetom, pred susedmi, pred vlastnými občanmi. A v takomto stave sa menšinová otázka často vníma nie ako prirodzená súčasť spoločnosti, ale ako test lojality. Na juhu Slovenska sa to prejavuje v drobnostiach, ktoré sú však pre ľudí obrovské. V tom, ako sa úradník tvári, keď počuje maďarčinu. V tom, či obecná tabula môže byť dvojjazyčná bez toho, aby sa z toho stal škandál. V tom, či škola dostane učebnice na čas. V tom, či kultúrne podujatie potrebuje správne záštity. Demokracia sa často meria práve týmto. Nie veľkými deklaráciami, ale tým, ako sa človek cíti pri okienku. A Zvara, odborník na maďarskú menšinu, je v tejto dobe konfrontovaný s tým, že jeho starý jazyk už nestačí, kedy si sa dalo povedať. Treba stabilitu, treba pokojné spolužitie, treba historickú opatrnosť. Teraz sa od neho môže očakávať aj niečo iné. Jasné pomenovanie práv, jasné pomenovanie krívd, jasné pomenovanie toho, čo štát musí urobiť, aby bol demokratický. Lenže jasné pomenovanie je pre človeka formovaného 10 ročiami opatrnosti ťažké, nie preto, že by nevedel. Pretože vie až príliš dobre, ako sa jasné vety dajú zneužiť. V 90. rokoch sa zároveň mení aj historická veda, otvárajú sa archívy, prichádzajú nové metodológie, nové generácie historikov, ktorí už nemajú skúsenosť s tým, že jedna zle zvolená veta môže znamenať koniec kariéry. Títo mladší historici píšu ostrejšie, priamočiarejšie, niekedy aj bezohľadnejšie a staršia generácia sa ocitá pod tlakom. Buď sa prispôsobí novému štýlu, alebo bude označená za relikt. Zvara v tomto prostredí môže pôsobiť ako človek, ktorý stále hovorí jazykom štátu. Aj keď štát sa už zmenil, lenže aj nový štát má svoje línie. Aj demokracia má svoje tabu, len sú iné. V 90. rokoch sa na Slovensku vytvára silný príbeh národnej emancipácie. Je to pochopiteľné. Po 10 ročiach, keď sa slovenská politika často cítila ako mladší partner, prichádza chuť mať vlastné rozhodovanie, ale tento príbeh má aj svoju tienistú stránku. Potrebuje jednotu a jednota sa často robí tak, že sa rozdiely zjednodušia. Menšina sa v takomto príbehu ľahko stane problémom, aj keď v skutočnosti je len realitou. Zvara, ktorý celý život kreslil mapu v texte, vidí, ako sa mapa kreslí v politike hrubou ceruzou. A hrubá ceruzka nepozná detaily. Nevidí, že v jednej obci žijú ľudia, ktorí sa poznajú po mene, ktorí spolu pracujú, ktorí spolu stoja v rade na pošte, ktorí spolu pochovávajú svojich. Nevidí, že konflikt často nevzniká z bežného života, ale z veľkých slov, ktoré prídu zvonka, z parlamentu, z televízie, z titulkov. V tejto atmosfére sa jeho odborné stanoviská a historické interpretácie môžu stať súčasťou politických sporov, nie ako neutrálne texty, ale ako munícia. Jedna citácia sa vytiahne, druhá sa vynechá. Jedna veta sa použije ako dôkaz, že aj odborníci hovoria. Druhá veta sa označí za zastaranú. A človek, ktorý celý život veril v silu formulácie, zrazu vidí, že formulácia už nie je nástroj porozumenia, ale nástroj boja. Zároveň však prichádza aj niečo, čo predtým nebolo možné. Skutočný dialog, nevždy úspešný, nevždy pokojný, ale reálny.
Konferencie, kde sedia vedľa seba slovenskí a maďarskí historici a nemusia sa tváriť, že všetko vyriešil socializmus. Diskusie, kde sa dá povedať povojnové krivdy bez toho, aby to automaticky znamenalo útok na štát. Texty, ktoré môžu pomenovať aj slovenské chyby, aj maďarské ilúzie. A tu sa ukazuje, že či Zvara dokáže prejsť z roli architekta zamknutých dverí do roli človeka, ktorý vie, že dvere sa dajú otvoriť bez toho, aby sa dom zrútil. Jeho životná skúsenosť mu dáva jednu výhodu. Vie, že dejiny nie sú len morálny súd. Sú aj mechanizmus. Vie, ako sa z drobných administratívnych rozhodnutí stávajú veľké krivdy. Vie, ako sa z veľkých slov stávajú malé ponižovania. Vie, ako sa z mapy stáva osud. A práve preto môže byť v 90. rokoch hlasom, ktorý varuje pred jednoduchými riešeniami. Lenže varovanie pred jednoduchosťou sa v čase politickej vášne často počúva zle. Ľudia chcú jasné odpovede. Chcú jasné hranice. Chcú jasné my a oni. A pritom práve v slovensko-maďarskom priestore je my vždy zložité. Na juhu Slovenska je my často dvojazyčné, v rodinách sú zmiešané priezviská, zmiešané tradície, zmiešané spomienky. V jednej domácnosti sa môže spomínať na Uhorsko ako na starý poriadok, v druhej ako na útlak. V jednej sa spomína na rok 1945 ako na spravodlivosť, v druhej ako na katastrofu. A štát, ktorý chce byť demokratický, musí vedieť žiť s tým, že pamäť nie je jednotná. Zvara sa v posledných rokoch života pohybuje v krajine, kde sa pamäť stáva politickým kapitálom. Kto má silnejší príbeh, ten má silnejšiu pozíciu. A príbehy sa často stavajú na výbere. Čo zdôrazniť, čo vynechať, čo pomenovať ako národnú traumu a čo ako nepríjemnú epizódu. Historik v takomto prostredí nie je len vedec, je aj človek, ktorého práca môže byť použitá na legitimizáciu a to je ťažké bremeno. Najmä pre niekoho, kto celý život žil v systémoch, kde legitimizácia bola základnou funkciou textu. V 90. rokoch sa zároveň mení aj európsky rámec. Hovorí sa o integrácii, o Rade Európy, o štandardoch ochrany menšín, o tom, že moderný štát sa nemeria len ekonomikou, ale aj tým, ako chráni jazyk a kultúru svojich občanov. To je nový typ argumentu. Už to nie je len vnútorná debata medzi Bratislavou a juhom Slovenska. Je to aj debata, ktorú sleduje zahraničie a v takomto tlaku sa staré reflexy môžu ešte viac vyostriť. Nenecháme si diktovať, ale aj to môže otvoriť priestor pre pragmatizmus. Musíme to urobiť, lebo to patrí k Európe. Zvara, ktorý bol zvyknutý na štát ako na hlavného arbitra, zrazu vidí, že arbitrov je viac. Európske inštitúcie, medzinárodné dohody, bilaterálne zmluvy, Slovensko a Maďarsko sa musia učiť nový typ spolužitia, kde sa hranica na mape nemení, ale hranica v právach a v symboloch sa musí nastaviť tak, aby bola znesiteľná pre obe strany. A to je presne ten typ práce, kde sa historická pamäť stretáva s právnym textom, kde sa dejiny stretávajú s paragrafom, kde sa emócia stretáva s procedúrou. V posledných rokoch jeho života sa teda všetko, čo ho formovalo, vracia v novej podobe, mapa a hranica. Lenže teraz už nejde o to, či sa hranica posunie tankom alebo arbitrážou. Ide o to, či sa hranica v hlave dá zmäkčiť bez toho, aby sa stratila identita. Či sa dá byť slovenským štátom a zároveň štátom, v ktorom maďarský občan nemusí mať pocit, že je podozrivý už len tým, že existuje. Či sa dá hovoriť o historických krivdách bez toho, aby sa z nich stal nástroj pomsty. Či sa dá učiť dejepis tak, aby nebol zbraňou. Zvara zomiera v roku 1997. V čase, keď sa Slovensko ešte stále hľadá, keď sa spory o jazyk a menšiny ešte stále vracajú v cykloch, keď sa demokratické inštitúcie ešte stále učia, že stabilita sa nedá vynútiť tichom, jeho život sa uzatvára v období, keď sa už nedá skryť za jedinú ideológiu, ale zároveň sa ešte nedá úplne spoľahnúť na to, že pluralita bude automaticky pokojná. A keď sa dnes pozeráme na takýto osud, vidíme človeka, ktorý celý život pracoval s hranicami. Nielen geografickými, ale aj jazykovými, pamäťovými, politickými. Hranice, ktoré sa dali prekročiť len opatrne. Hranice, ktoré sa dali pomenovať len v správnom tóne. Hranice, ktoré sa po roku 1979 zrazu otvorili, ale tým sa stali aj nebezpečnejšie. Lebo otvorený priestor znamená aj otvorený konflikt. Zvara zostáva postavou, na ktorej sa dá čítať stredoeurópsky paradox. Odborník na menšinu, ktorý sa snažil držať tému v štátnom rámci, aby ju vôbec bolo možné riešiť. A pritom tým rámcom zároveň obmedzoval jazyk, ktorým sa o nej dalo hovoriť. Historik, ktorý veril v presnosť. A politik, ktorý vedel, že presnosť môže byť výbušná. Človek, ktorý žil v systémoch, kde sa mapa kreslila zhora. A dožil sa času, keď sa mapa začala kresliť aj z dola. Hlasmi ľudí, ktorí už nechceli byť len problematikou, ale občanmi, a mapa zostáva. Papier sa mení.
Farby sa menia? Pečiatky sa menia. Ale čiara, ktorá oddeluje my a oni, sa v tomto regióne nikdy nekreslí len pravítkom. Kreslí sa aj pamäťou a pamäť je najtvrdšia hranica zo všetkých,